Ružinov si tesne pred koncom základnej časti nemôže dovoliť strácať body. V stretnutí s Jokeritom Petržalka si pri zhode okolností mohol zabezpečiť postupovú definitívu. Každý sa motivoval sám, vedeli sme, o čo hráme a chceli sme 3 body. Zápas sa začal opatrne z oboch strán. Mužstva predvádzali tvrdý hokejbal s mimoriadne pozornou defenzívou. Prvý gól strelil Jokerit v 14. minúte, keď sa sám z očí voči Bziňakovi presadil Takáč. Za Ružinou odpovedalo zhruba 10 minút neskôr Simon. Do konca druhej časti už góly nepadli a tak bolo všetko stále otvorené. Na chvíľku sa tam tá lopta zamotala pomedzi nohy obrancov. Už som myslel, že sa mu to nepodarí prestrčiť a zrazu tá lopta išla na mňa priamo. Rovno navčepal som ju dostal, trafil som mu z prvej, tak to sa veľmi ťažko chytá. V tretej tretine sme videli opäť minimum vylúčení a veľmi opatrnú hru. Žiaden z tímov nechcel riskovať inkasovaný gól. Výborný výkon podali aj brankári, ktorí zlikvidovali všetky ďalšie šance a poslali zápas do predĺženia. To trvalo iba niečo vyššie minútu, keď rozhodol o výhre Ružinova Huber. Trpíme na také veci ako nepremienené šanci. No, druhú tretinu sme mali veľa šanci. Hrali sme dobre dnešný zápas, takže nemôžem mužstvu nič vyčítať. Máme 2 body, chceli sme 3, máme 2, prišli sme o bod a musíme zase ďalej bodovať, takže asi tak. Po ako tak úspešnej sobote cestovali Ružinovčania v nedeľu do Považskej Bystrice. Ideme tam vlastne zabojovať o play-off. Vidíme tam proste cestu otvorenú. Dáme do toho všetko, nemáme čo stratiť. Pôjdeme do toho naplno. Ružinov nakoniec podľahol Považskej Bystrici 1-4. Aby si definitívne zaistil účasť v play-off, musí na budúci týždeň uhrať v derby zápase s LG Bratislava minimálne bod. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.